Koľko času denne vaša firma stratí len preto, že dochádzka stále funguje ako pred 10 rokmi? Soft plus Edo zjednodušuje evidenciu príchodov, odchodov aj pracovných aktivít, prehľadne, spoľahlivo a bez papierovačiek. Zamestnanec si môže kedykoľvek v telefóne skontrolovať svoju dochádzku aj jej aktuálnu bilanciu. Ak zamestnanci pracujú na cestách alebo z home officeu, príchod si jednoducho zaevidujú aj cez mobil. Súčasťou systému je aj dochádzkový kalendár, v ktorom si možno jednoducho plánovať zmeny. HR vie údaje skontrolovať online a na konci obdobia ich jednoducho exportovať pre mzdy a účtovníctvo. Menej chýb, menej administratívy, viac času na skutočnú prácu. Soft plus Edo. Dochádzka pod kontrolou, firma v pohybe. Prejdite na elektronickú evidenciu dochádzky aj vy. Kontaktujte Soft Plus a zistite, ako môže Edo pomôcť práve vašej firme.